Tak máme tu Scottyho Pippena po dnešnom víťaznom zápase s Eliottom Prešov, ktorý skončil 30 bodov pre Bardejov. A z vaše dojmy, odkaz fanúšikom na Facebooku napríklad. Tak, dnes vám budú trochu ličití, ak sme sa pohrali tu v Prišovi. My sa pošmarali labdu z jednej strany na druhej. Dneska sme sa ich hádali labdu dobrý. Myslím, že najlepší hádzal labdu Marián Štefančík, bo hodil až 2 razy spoza tej čáry, co ktorý že trojková že vraj. Potom sa podarilo i tému, našemu malému, ktorému, tému nie, ten ešte nič nedal. A čo hovoríte na to, že nastúpil tréner po dlhom čase na palubovku? Tréner dneška prekvapil, myslím. Zrobil takú otočku, že všetkým hlavy zakrucili. Dáva body po dlhom čase. Všetko sme spokojné. A odkaz fanúšikom? Najšetrímu a nepijú téroho veda. Ďakujem.